Pán poslanec, ako mohol byť stiahnutý, keď sme ani netušili, čo bude zase tárať do sveta? No tak a prečo čítal to, čo pani kontrolórka sem predložila na stôl, odkomentovala zo svojho pohľadu? Urobila si svoju robotu. Prečo to rozmazávať? Nesplnili sa základné etické pravidlá, nie faktické. Ale však to je úplne normálne. V prípade pána Šipoša to trvalo 4 roky. A mrzí ma to, aj keď sa pani Štrbová usmieva. Mrzí ma to, že toto zastupiteľstvo takto končí. Ale nie je to nič prekvapujúce, lebo takto fungovalo celé 4 roky. Nič konkrétne, nič konštruktívne, žiaden návrh, ktorý by mal nejaký význam pre toto mesto, ale pre to ľudí som nepočul, len kritika, kritika, kritika. Ani som sa nemusel pozrieť na tú tabuľu a už som vedel, že pán Šipoš sa hlási. Ale skutočne je to hanba, lebo ani sedíme v tom zastupiteľstve, podľa ktorých 16 alebo ja neviem koľko, 20 rokov, ale sme toto nezažili.